24 hráčov prijalo pozvanie Vítejte na Ksivokláte, aby zabojovali o hromadu zlata v tajomnej hre Na život a na smrť. Dobře sa rozhľadnete. Mezi vámi sú zrádci. Zradcovia každú noc jedného zo svojich spoluhráčov tajne zavraždia a ostatní ich musia odhaliť skôr. Seš úplne niekto iný. Chováš sa jak had. Protože je zradce. Ako sa sami stanú ich ďalšou obeťou. To je masakr. Zradcovia od 22. septembra na Jojke.